Marta Vojtková, ďakujem ti za chlebík. Vieš, čo je to hladný byť? Že chlieb si treba zaslúžiť? Že nie? Už niekedy si cítil strašný hlad? To je niečo, z čoho nemožno nemať strach. Na svete je toľko biedných, čo boja sa, že príde ďalší krach. Ak chlebík prijímaš ako dar, musíš vedieť, že najprv zrnko trobučké treba siať a potom žať. Cesty našej žiačky Emky Lorenčíkovej, 2. C, v marci smerovali do Bratislavy. Zúčastnila sa tam celoslovenského kola recitačnej súťaže a slovo bolo u Boha, kde si v silnej konkurencii získala 3. miesto. Viac o súťaži a o zážitkoch nám už povie ona sama. Veľmi mi dlho trvalo, lebo to bola veľmi dlhá báseň, ale asi tak 4 týždne. Mala som na výber 2, ale vybrala som si túto, lebo tamta mi tak nedávala zmysel. Na chlebík sa veľmi ťažko pracuje. A tak je to poučné, že si máme vážiť chlieb a že ho nemáme vyhadzovať. Mala som veľmi veľkú trému, ale potom to už prešlo a bolo tam veľmi veľa detí, ale boli sme rozdelení na skupiny. Na súťaž som išla s mamkou, s tatíkom a s mojím starším bratom. Povedali, že sú prekvapení a sú na mňa pyšní. V našej škole máme veľa súťaže a slovo bolo u Boha. Ide vlastne o súťaž v prednese duchovnej poézie a prózy. A Emka na regionálnom kole, ktoré sa konalo v Poprade, získala krásne 1. miesto a postúpila na celoslovenské kolo, kde som ju pripravovala ja spolu aj s inými kolegyňami, predovšetkým s Aničkou Zemčakovou, ktorá sa Emke venovala. A táto súťaž sa konala 23. marca, bolo to v sobotu. Emku na súťaž sprevádzali jej rodičia a prišla domov s krásnym umiestnením, vyhrala 3. miesto, pričom konkurencia v tejto súťaži bola naozaj veľká. S básňou mi pomáhali pani učiteľka Slavkovská, pani učiteľka Kellnerová, pani učiteľka Zemčaková, pani učiteľka Gabaniová a terajšia triedna učiteľka Štancelová. Tak Emke by sme chceli poblahoželať k tomuto veľkému úspechu a zároveň aj poďakovať rodičom, ktorí ju tak pekne sprevádzali, aj pomáhali jej s prípravou a tiež aj kolegyňam, ktoré pomáhali pripravovať Emku na súťaž. Tí drzí, hlúpi malí, čo čertom chlebík nazvali, nikdy o tom nezmýšľali, že by ho raz nemali. Chlieb každodenný daj nám, Pane, ten istý každý deň, jak včera, tak i dnes.